Začiatkom nového školského roka, teda 1. septembra, nadobudne účinnosť novelizovaný zákon číslo 544 o dotáciách z roku 2010. Pre základné školy je v ňom podstatná časť týkajúca sa zabezpečovania školského stravovania medzi širokou verejnosťou známa ako obedy zadarmo. Na základe predmetnej novely má každý žiak základnej školy nárok na dotáciu vo výške euro 20 na poskytnutie obeda. Táto dotácia je podmienená tým, že žiak sa musí zúčastniť na výchovno-vzdelávacom procese na vyučovaní minimálne 1 hodinu denne. V prípade, že sa na vyučovaní nezúčastní, nárok na dotáciu mu nevznikne. Takisto od 1. septembra upravujeme aj výšku stravného. Na prvom stupni deti budú mať stravné vo výške 1,15 eur, čo znamená, že dotácia im vlastne zastreší celú stravnú jednotku a rozdiel vo výške 0,05 centa sa použije na skvalitnenie stravy, prípadne služieb v školskej jedálni. Žiaci na druhom stupni budú mať stravnú jednotku 1,23 eur, čo znamená, že rodič bude doplácať 0,03 centa za jeden obed, čo v priemere mesačne vychádza nejakých 60 centov za celý školský rok, približne okolo 6 eur. Pred skončením školského roka rozdávali pani učiteľky v škole žiakom zápisné lístky, prostredníctvom ktorých rodičia prihlásili alebo neprihlásili svoje deti na obedy v školskej jedálni. Spolu s zápisnými lístkami dostali aj poukážky na 20-eurový poplatok, ktorý bude slúžiť ako rezerva na zaplatenie stravy, ak rodič dieťa nestihne alebo zabudne odhlásiť z obeda. Na konci školského roka bude zostatok rodičom vrátený. V prípade, ak žiak sa dietne stravuje, a nakoľko v našej školskej jedálni sa dietne stravovanie neposkytuje a vlastne nemôže používať stravu pripravovanú v jedálni, takisto aj na takéto deti zákon myslí. V tom prípade donesie rodič potvrdenie od odborného lekára, ktorým je vlastne buď gastroenterológ alebo alergológ. Na základe tohto potvrdenia bude dieťaťu vyplácaná dotácia vo výške euro 20 spätne za každý mesiac podľa počtu dní na vyučovacom procese. Systém odhlasovania z obedov sa nemení ani v budúcom školskom roku. Žiaci sa z obeda budú odhlasovať deň vopred najneskôr do 14. hodiny, buď osobne v školskej jedálni, prípadne ich telefonicky odhlásia rodičia. V prípade, ak dieťa náhle ochorie a z obeda sa už nebude dať odhlásiť, rodič má nárok v ten konkrétny deň prísť pre obed v čase od 11:30 do 12:00. Nárok na dotáciu mu ale nevznikne a obed si bude musieť zaplatiť. Zároveň dieťa z obedov odhlási na nasledujúce dni, kým bude dieťa choré. Chcela by som veľmi poprosiť rodičov, aby sa k tejto problematike postavili zodpovedne, lebo naozaj od toho 2. septembra nás čaká veľmi náročné obdobie, aby svoje deti odhlasovali z obeda. Nakoľko toto je štátna dotácia, je podmienená tým, tej účasti toho žiaka na tom vyučovacom procese. A dochádzka detí, ktorá je zaznamenaná v triednych knihách, musí presne sedieť s dochádzkou dieťaťa na obed. V opačnom prípade všetky rozdiely budú rodičia hradiť. Tak prosím, aby svoje deti odhlasovali, aby sme sa vyhli zbytočným problémom.